Hello, tu no, vítam vás z dnešného Champ Challenge spolu s nejakým Maďarom a tu na s Nivaxom. No, dneska máme Champ Challenge, že musím samozrejme vzieť správu, takže ja vám tu nahore teraz ukazujem, viete, tých najlepších brawlerov, tam hore ich máte v tom rožku, jak je trofirovka, a tam sú v podstate najlepší brawlery na tento mod. A my takto ideme teraz v podstate, my traja v našej zostave, ideme teraz takto a budem vždycky brať tých najlepších brawlerov na daný mod a budeme v podstate takto vyhrávať. Za mňa to bude dosť veľká prdel. Že tam Nivax trošku zaváhal. A keď game career by mal byť asi Jean, aspoň takto hovoril onen, týpek v videu. Ale asi to zatiaľ necháme takto. Každý sa zmedl, idem takto divne. Očividne tá Ems použila ten svoj onen. Ja ho nepoznám, akože toho pozná Nivax, nejaký Nivaxov známy. Ok, ten Bull dostal. Ešte, ja mám vlastne Overgrowth Star Power. To je tá lepšia verzia ako fotosyntéza, keďže tu na moc ani buše nesú a neviem, ako by som to moc zmiť. Akože video na update asi bohužiaľ nevydám, pretože strašne veľa vecí, ktoré ešte musím pred tým updateom stihnúť, takže bohužiaľ. A vlastne ja môžem použiť svoj gadget. OK. Aspoň niekde vyšiel instantne. Jo, mimochodom to bol nerf, za to mi to healilo trošku menej. Ale jak to ide proste. To je normálne najlepší team comp na svete. OK, sme teraz dropili všetky gemy, ale my ich máme, neboj sa. My ťa podržíme vôbec. Ja na teraz to podržím len trochu. OK, ja mám svoj gadget ešte stále. Buš! Ešte som ten gadget mohol využiť. Fú, to ma zachránilo. OK, máme countdown, rýchlo utekajme. Ja sa rýchlo vyhýlujem v tomto buši, môj gadget použijem. Stena. Výhra. Výhra, máme výhru v podstate. OK, tie team komba reálne vychádzajú. Oni fungujú. My sme vyhrali náš prvý round v Champ Challenge. Dneska to bude buď extrémne lucky, alebo extrémne noob, ale mi nám sa zatiaľ teraz strašne začalo vychádzať. He. OK. OK, uvidíme, ako ďaleko sa dostaneme. Dúfam, že to video nebude extrémne dlhé. Nechcem sa zase robiť nejakú extra vedu. Hneď easy ďalší box. OK. Poďte ešte chválení. Tak to ide vždycky s touto klasickou zostavou. Vyhrajeme dúfam trikrát. Posunieme sa na heist, na ktorý mám tiež strašne good strategy. Od dnešné video bude asi trošku dlhšie, pretože neviem, či niekoho bude zaujímať pozerať celý Champ Challenge, ako hráme spolu s Nivaxom a Burnym. Bohužiaľ toho Burnyho nepoznám, mal by som sa s ním spoznať. Vyzerá akože celkom v pohode hráč, takže... OK. Tam je ten... OK, tebe to ide teraz. Nivaxu. A vlastne ja mám tu Star Power, ktorá je strašne dobrá teraz. OK. To je celkom na to, že efektívne teraz vychádza. Akože Sprout je recommended takmer na každom móde a ja neviem, či budem hrať Sprouta úplne všade, lebo akože teraz som ho dopušoval a neviem, či sa cítim znova ho hrať. Back to the Sprout. Teraz som dobre nabili, typci. Ak mňa urvú, tak proste kapucne. Aha, môj gadget je tak strašne dobrá vec a vychytána proste. Sice skonzumujem buš, ale nikomu to asi nebude chýbať. Ďalší, som to musel položiť za tú sekundu, okej. Okay. Teda to ti nás asi celkom nabili. Nie, som ho pušol, bustol k sebe. Som ho tu pušol. Okej, okay, on vyskočil, on sa launchol. Urobil tým pádom veľký blúd, pretože... On, dúfam, že ho teraz zabije Nivax. Nivax, skúndaj ho. Díky ti, Nivax. Okej, okay, znova majú countdown. Teraz ho Bjorny. Ktože to drží? Ten Primo, okej, okay, toho ja asi neurvem. A to by som potreboval väčší damage. Okej. Okay. Nevadí, to len teraz asi nevyšlo. To by asi ako každý ničom challenge, no tak nevadí, no. Skúsime trošku upraviť. Okej, okay, nevadí, toto kombo je proste epic, ale neviem, či to bude vychádzať, ale... OK, vieš čo, tak skúsime ich kombo.
môže tak, že fungovať. OK. On mu asi napísal, že Ems, ja neviem, pretože oni sú obidve takí... Vedia maďarsky, a maďarsky neviem ani slovo. Teda viem bazmek, ale OK. Pokračujeme. Tým pádom náš tretí round, tento dúfam, že vyhrajeme, akože posunie sa ďalej, bude bylo aké epic pre nás teraz. Outstanding move, jak sa vraví. Nie, neviem, takedy ani sa mi... Pozdarilo sa mi možno raz v tom challenge postúpiť a v PSG Cup tiež, ale tam som mal bad run domov, takže... No takže moc nevyšlo. Oni majú Jackie a tá Jackie má tú blbú star power, takže akože... Moc je to tam nevychádza. Moja presnosť s tým oným... Jak sa vás spravil, to mi je úplne strašná. On teraz na nás jumpol. OK, Nivak, si ten jump carrier, aspoň myslím, že sa tak dá nazvať. Dúfam, že sa tak dá nazvať. Počkej, máme countdown reálne? Oj, nie. My sme dead, my sme teraz reálne prehrali. Nivax, on zomrel a teraz on v podstate bol jam carrier a on zomrel, tým pádom my sme teraz tiež celkom na dne. Musíme urvať koho? Crowa? Myslím, že Crowa. Jo, Crowa. Nie, Jack, nie, Ems. To prdele. Ems urve Ems, alebo Ems urve Ems. Okej, okay. Naša Ems vyhrala. Poď, Björny. Björny, ty nám držíš tým reálne. Díky za držanie týmu, toto by si minimálne zaslúžil Oscara. Fuh. OK, druhý win. Reálne ten tým kombol, aký dobrý nápad. Skrátka máme mi reálne druhý win. Ho, tak to nám celkom vychádza. Ďalší už mám 8. Milujem stromy, poďte so mnou. Poďte so mnou milovať stromy. No, už krúti očami tá Ems, takže už sa mu asi veľmi za tú Ems nechce hrať, ale jo, celkom nám to ide. Tak neviem, či práve Bo bude ten dobrý. Ale ešte, že oni majú toho Boa, my máme náš pro team comp, a.k.a. náš family friendly team comp. Kebyže ja ťa môžem nejakým spôsobom hnúť, pretože ty nás hiluješ celý čas. Ten 8-bit mal tú horšiu star power práve. Ty si mal tú variantu na showdown, tak ty. On mal snare bear do prdele. Prdele. OK, díky. Nivax, ty si spasiteľ normálne, díky ti. Škoda, že má ten bo proste snare bear a on rozmýšľa ten bo predtým, než si niečo vezme. Predtým, než pôjde do action. To je tak napínavý súboj, že na mňa napínavejší som ešte nevidel. A to už dlhú dobu. Tie posrané miny, oni sú na každom kroku proste. MZ teraz mimochodom top tier brawler, v podstate najviac broken brawler v celej hre. Sprout je na 3. mieste, jo. OK, ideme, máme každý 5 a 5, 5 a 5, je rozdelené to pekne. Jo, bolo len tak na hovno, som si chcel zjesť buš. OK, a práve sme vyhrali. Tretí round game grabu, takže máme star pointy. No akože 100, ale aspoň niečo. Ja som šťastný za tie star pointy, pretože ja šetrím na star point skin, môj prvý. Fajn, heist a na heist sú najlepší, mám to tu na, Bibi, Nita a Ems. Takže ty si nechaj, keď chceš Ems, ja musím vziať Nitu. Ty si máš vziať Bibi, počkajte chvíľku, ja ti navrhnem ešte tú Bibinu. Bibi. Dobre, Bibi. A ja musím vziať Nitu tým pádom. Ja vezmem Nitu a ideme. Ideme, chlapci, poďte. Down like, ale to je v tom kombe, ja za to nemôžem, ja som tie komba nevytváral. Alebo keď chceš, ty si vezmi Nitu a ja vezmem tú onu. Bore, vezmi Nitu, ja si vezmem teda Ems, no. Kde máš Nitu?
Borče. Nitu si vezmi, ja si vezmem teda Ems, keď už sa ti za ňu asi trošku znechutilo to hranie, že jo. Upgradenem si ju, akože viem, urobil som asi chybu. Ale na šestke bude Ems odosť. A vlastne to je na maxe, debil. Burny, prosím, vezmi tú Nitu. Okej, mám prídeš veľa friendov, okej. Okay. Ešte čo, nechajte to takto už. On reálne bere Nitu. Hell yes, okej. Okay. Čo tam píše, ja mu asi nebudem rozumieť, ale... OK, by to bolo. Ešte mám free token doubler. Myslím, že v shope kúpiť síce. A vás môžem. Tak nevadí, poď random, keď chceš. Nevadí.